Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. V týchto dňoch, týždňoch a mesiacoch máme pomerne menej dôvodov na radosť a na takú nejakú, na také nejaké nadšenie z ľudskej tvorivosti, ale práve preto treba také okamihy a také činnosti vyhľadávať a my sme jednu práve dnes našli. Dnes večer o 10. nášho času plus minus sa udeje pre ľudstvo veľká vec. A udeje sa to nie tuto v COVID zasiahnutých krajinách, dokonca sa to neudeje ani na samotnej zemeguli, ale udeje sa to úplne inde. A to je dôvod, prečo tu je teraz človek, ktorého vždy zavoláme, keď sa takéto niečo deje. Naposledy si pamätám, že to boli príležitosti, keď ten, myslím, Rakušan skočil z vesmíru. Balónom sa dostal hore a potom skočil. A potom bolo, myslím, že keď bola taká kométa jedna, na ktorú prišla sonda. A potom myslím, že aj keď na Mars keď prišlo niečo. Keď táto sonda štartovala, tak sme sa o tom bavili. Alebo keď nejaká sonda, táto sonda, dobre. A to bolo minulý rok. A keď už na Marse raz niečo pristalo, vtedy nie? Myslím, že aj vtedy nie? Myslím, že posledný krát to bolo práve, keď táto sonda štartovala. Dobre, no. Ale to je v zásade jedno. Dobre, no a je to teda Ďuro Petrovič, ktorý, keď hovorí táto sonda, tak rovno povedz, že ako sa volá? No, misia sa volá Mars 2020, ano. Lebo štartovala minulý rok a teda samotný rover sa volá Perseverance, čiže vytrvalosť po slovensky. Dobre. A teda má ešte takú malinkú helikoptéru v sebe, ktorú teda snáď, keď všetko dobre pôjde, tak proste vypustí po nejakej dobe. Ano. A tá sa zase volá Ingenuity, to znamená vynaliezavosť. Dobre, a tušíme prečo trpezlivosť alebo vytrvalosť? Ja si myslím, že po skúsenostiach v podstate s vozítkami, ktoré po Marse už behali, tak sa ukázalo, že sú naozaj veľmi vytrvalé, pretože ďaleko, ďaleko prekročili proste časy, ktoré mali fungovať. A myslím si, že ten cieľ je proste dať to aj tomu v tom názve tej misie, že áno, tak toto vozítko vydrží ešte dlhšie. Dobre. A bude robiť teraz iba taká základná informácia, že pred pár rokmi. Už nejaké vozítko na Marse chodilo, volalo sa... No najprv boli dve, to boli Spirit a Opportunity. Prvý bol Pathfinder, to bol úplne prvý, ktorý mal, teda to bola sonda, ktorá vlastne vysadila veľmi malinké vozítko Sojourner, ktoré teda v blízkosti tej sondy to jazdilo. Kedy? Zhruba. To bolo 98. 90 roky, ale dobre. Neber ma za slovo, neviem presne tie roky. A potom boli vlastne Spirit a Opportunity, tie boli v 0. rokoch a v podstate v tých 10. rokoch potom prišla Curiosity, ktorá doteraz je funkčná v podstate. No, stále ešte funguje. Dobre, a to je tá otázka, že keď už tam máme, tie prvé vozítka už nie sú funkčné? Tie z 90. rokov, tie proste, vybila sa baterka? Alebo... Áno, tam v podstate buď, Spirit a Opportunity mali solárne panely, a teda internú batériu, ktorá sa nimi dobíjala. A tým opotrebením aj tých solárnych panelov došlo k tomu, že tie batérie sa postupne prestávali dobíjať a navyše sa dostali do polohy, kde to slnko na ne príliš nesvietí, tým pádom už ako tá elektronika časom. Dobre, ale to posledné, teda to predposledné, tam ešte funguje, aj sa pohybuje? Opportunity ešte stále funguje, áno. Tak je triviálna otázka, že na čo tam teda posielame ďalšie vozítko? Pretože sme sa na tých predošlých naučili, ako to robiť lepšie. Navyše aj na základe toho, čo oni zistili, sme sa posunuli ďalej v tom, čo chceme vlastne zisťovať, ako to chceme zisťovať a aj kde to chceme zisťovať, pretože plocha Marsu je asi tak veľká, ako plocha pevniny na Zemi. To znamená povedať si, že no, už sme pristáli vozítkom na Marse, je asi také, ako keby si povedal, že no, už som bol v Šamoríne, no tak nemusím ísť do Košíc. Ja to nehovorím, že do Paríža alebo do New Yorku. Hej, to bavíme sa o tom, že som v Šamoríne a Košice, lebo Opportunity je napríklad približne na opačnej strane Marsu, ako bude pristávať Perseverance. Nie, to znamená, že tie miesta, ktoré stoja za preskúmanie, sú samozrejme veľmi rozličné a na základe trvalého mapovania povrchu, ktoré prebieha stále, lebo okolo Marsu lieta momentálne 6 sond, ktoré robia rôzny výskum, ako družíc, tak tam je v podstate vždy sa zistia nové veci.
A môžeme si potom ukázať aj, ako v podstate vyzerá tá pristávacia oblasť, lebo to je špecifické územie, kde, kam letíme a kam, kde chceme pristáť. Dobre, ale ešte predtým, toto, čo tu vidíme, je naozaj tá sonda, ktorá tam teraz... To je v podstate vozítko, obrázok, ako by to asi vyzeralo. Alebo no zanedbujeme tú prírodu, vyzerať. Ale teda to vozítko vyzerá presne takto, áno, hej? Áno. Iba vieš povedať, že čo to všetko, čo to tam vidíme? No, vidíme v podstate samozrejme samotné vozítko, to znamená má nejakých 6 kolies, ktoré sú pohyblivé, ktoré majú vlastný pohon. Má v podstate stožiar s kamerami, kde sú rôzne senzory, ale teda hlavne kamery. Inak na celom vozítku je vyše 20 kamier rôznych. Čierno-biele, farebné, so zoomom, bez zoomu, proste na rôzne účely. Potom je robotická ruka, ktorá v podstate, ona je tu vpredu zložená, nie je ju veľmi dobre vidieť. Ktorá má na sebe zase prístroje, hej, ktoré sú určené jednak na teda skúmanie zblízka terénu. A potom aj teda na odber vzoriek, pretože táto sonda je schopná vlastne vŕtať do povrchu a tým vŕtaním získavať na rozdiel od minulých sond, ktoré napríklad dokázali len vlastne nadroliť nejaký materiál a ten potom odobrať, je schopná odobrať tzv. Core sample, to znamená vyrezať vlastne z nejakej horniny niečo, čo vyzerá ako krieda gulatá a uložiť to do superčistého vlastne, superčistej nádoby vo svojom tele. A ten plán je taký, že tieto nádobky by potom tá sonda v budúcnosti mohla doviesť k inej sonde, ktorá ich dovezie naspäť na Zem. Čiže plánom v podstate je odber vzoriek, prvých vzoriek, ktoré by sa mali vrátiť z Marsu na Zem. Okrem teda meteoritov, ktoré občas dopadnú, ale tak tam samozrejme nejaké... Dobre, a táto sonda, iba aby sme to vedeli, že ona, však to si asi ukážeme si, ako to bude vyzerať ten To pristáte určite, áno. Že to ju prinesie nejaká vec, tá vec potom odletí, predpokladám, a tá vec už nevie zobrať tie sondy naspäť? Nie, pretože nemá na to palivo. Tá vec je v podstate celá tá sonda, priletí v podstate k Marsu už len nejaký pozostatok rakety ako také. Ona nemá už žiadny pohon. Tým pádom nevieme ničím vlastne vrátiť tie vzorky naspäť. My potrebujeme znovu raketu, do ktorej naložíme tie vzorky, ktorá z Marsu odštartuje. A tá nejakým spôsobom... Musí mať palivo, to sa musí mať palivo. No, keď ju tam dopravíme, zatiaľ to inak nejde, tak sa to dá samozrejme. Ale jak tam dopravíme to palivo? No musíme dopraviť na Mars sondu, ktorá nebude v podstate nič iné, len palivo. A nejaká malá schránka na vzorky. No. Plán je taký, že sa nepoletí priamo z povrchu Marsu na Zem, ale sa z povrchu Marsu dopravia vzorky najprv na obežnú dráhu Marsu, kde bude krúžiť nejaká raketa, ktorá následne odštartuje smerom k Zemi. A to všetko kvôli tomu, aby sme mali kúsok vzorky Zeminy? Áno. Je to dôležité najmä preto, lebo akýkoľvek robot, ktorý pristane na Marse, je strašne malý. My sme limitovaní hmotnosťou, ktorú sme schopní dopraviť na Mars. A na Zemi máme oveľa ťažšie, ale aj zložitejšie a presnejšie prístroje, ktorými dokážeme analyzovať vzorky. Ako to, čo dokážeme urobiť na Marse, je nič oproti tomu, čo vieme urobiť proste tu na Zemi. Keď to teda sem dovezieme. Znamená, že ten základný cieľ je... Od toho si niečo špeciálne sľubujeme? No, my stále pátrame po tom, že vlastne ako vznikol život, to je jedna z hlavných otázok, aj to, ako vlastne vznikla slnečná sústava, ako sa vyvíja vesmír a dokáže nám to povedať aj teda smerom do budúcnosti, čo nás čaká. A tieto otázky, samozrejme, keď si porovnáme vznik a vývoj života, povedzme, na Zemi a potenciálne, ak sa nám podarí zistiť, že naozaj na Marse nejakým spôsobom existoval život, tak samozrejme aj teda na Marse, tak zistíme na základe rozdielov alebo podobností, vieme povedať, že aké sú zákonitosti vôbec vzniku života vo vesmíre. Ale z tej kúska horniny toto zistíme? No, my, ak sa nám podarí nájsť správne horniny, alebo ak sa nám podarí vôbec nájsť stopy toho, že bol na Marse život, tak vtedy samozrejme vieme povedať, že ako to vyzeralo. Nebudeme tam už mať samozrejme žiadny biologický materiál, lebo to za tie miliardy stopy, rokov, no? Tie miliardy rokov sa nedá, ale to nemáme ani na Zemi. Aj na Zemi máme, v podstate sa pátra po niečom, čo sa volá okrem iného stromatolity. To je zvláštny útvar, kedy sa vlastne na nejakej skale vznikali aj teda na Zemi, v oceánoch, a je to v podstate asi najstaršia známka nejakého života aj na Zemi, kedy na skale sa vytvorila veľmi malinká vrstva nejakých mikroorganizmov, ktorá bola pokrytá
nejakým pieskom alebo nejakou horninou a následne zase na tom vznikla nejaká... A takéto vrstvenie, takéto vyloženie skoro ako štrúdla, v podstate vieme nájsť a máme ich pozemne kvôli rôznom veku a v rôznych útvaroch, ale tie najstaršie majú vyše 3 miliard rokov. To znamená, že vieme, že už niekde pred, možno aj pred skoro 4 miliardami rokov, krátko po tom, čo na Zeme kvôli vznikli oceány, sa začali vytvárať takéto útvary a nie všetky, ale mnohé z nich sa nedajú vysvetliť inak ako tým, že tam vlastne skutočne už existovali nejaké mikroorganizmy, nejaký život. Čiže ak niečo podobné by sme našli na Marse, tak by sme mali reálny dôkaz toho, že aj na Marse v nejakej dobe niečo ten život vznikol. Ale to vieme z toho úplného povrchu? Lebo to môže byť niekde úplne hlboko. No, sú časti, kde môžu tieto veci byť odkryté. A to zase súvisí aj s tým, kde budeme pristávať. Ja práve chcem ukázať tú mapu, no, alebo ten obrázok, lebo to je fotografia v podstate, toho miesta pristátia. Oni už majú presne vybraté, kde to chce pristáť? To sa v podstate v rámci plánovania misie sa to chystá dopredu. Takže akože na kilometr presne? Tu dokonca na stovky metrov presne. Že kde presne, lebo tam nesmie tam byť kopec a šeličo také. No, tam ide primárne skôr o to, keď si pozrieme túto oblasť. Miesto pristátia je približne tu, v tejto oblasti. Pod týmto... Bralom? Pod týmto nejakým... Kopcom? Môžeme to tak nazvať, nejaký kopec. Alebo môžeme to aj nazvať nejakou vrstvou. Keď si všimneš, tak tu je vlastne vidieť, ako keby tu kedysi veľmi dávno tiekla voda do srande, alebo po slovensky by sme to prečítali ako jezero kráter. Je to jezero kráter, v podstate ako jazero. A on je to skutočne kráter, ktorý má... Ako tento? To je len malá časť neho. Keď si to zväčšíme, tak ten kráter je veľmi slabo viditeľný, on je asi takto veľký. Dobre. Už nemá veľmi jasné všetky steny. Toto je len malinký kráter, ktorý vznikol neskôr, lebo je vlastne na tej vrstve náplavenín, ale vedci sa domnievajú, že vlastne to, čo tu vidíme, je vlastne delta nejakej rieky, hej, táto časť, kde vlastne tu dochádzalo k usadzovaniu náplavenín, hej, tak ako normálne, ako Dunaj nesie zo sebou strašne veľa bahna a v Dunajskej delte máš strašne veľa usadení bahna a všetkého. Počkaj, teraz sa pozeráme na povrch Marsu. Áno. Teda to je modelácia, či to je reálna fotografia? To je fotografia. Reálna fotografia, áno. Čiže na tom Marse vidíme túto možno nejaká rieka, alebo čo? Asi nejakú bývalú ktorá rieku, tu tiekla ktorá do nejakého mora. Ktorá sa tu rozširovala do nejakého jazera, povedzme. Alebo jazera. Jazera, hej. Toto sú aké mierky? Že čo to je? Že to sú stovky metrov, alebo možno nejaké kilometre. Také niečo, dobre. A teda ono ide pristáť dnes večer o 10:00. Cieľ je pristáť niekde tu a potom sa postupne prepracovať naspäť hore sem, aby bolo možné, alebo týmto smerom, aby bolo možné odoberať vzorky a hľadať vlastne to, čo hľadáme. A vyberali tento priestor kvôli tomu, že tam predpokladajú vodu a teda predpokladajú, že nejaký život? Naplaveniny kedysi mohli obsahovať nejaký život. A teda tam, čiže kde... Čiže naschvál, preto tam práve pristávajú. Áno, áno. Toto je miesto, kde sa podarilo identifikovať, že je zrejmé, že tam kedysi tiekla voda. Z tej analýzy proste týchto aj fotografií, aj ďalších, aj spektrálne a tak ďalej, tam je, tá analytika je tam celkom komplexná. A tým pádom v podstate je vyšší predpoklad, že tam budú nejaké usadeniny, ktoré by mohli byť aj organického pôvodu. A tie predošlé, napríklad tá predposledná, ktorá ešte stále pôsobí, tam bolo miesto, teda no, dopadu vyberané podľa čoho? Boli vyberané tiež podľa toho, že si vtedy, keď sa vyberá, lebo treba si uvedomiť, že tá misia sa plánuje roky predtým, než vôbec pristane ten robot na tom Marse. To znamená, na základe tej sumy vedomosti, ktorú vtedy máme, tí vedci usúdili, že tu by mohla byť šanca, že nájdeme vodu. Zase to išlo o život? Hľadala sa napríklad voda. Hej? To bol prvý základný moment, že kým nenájdeme stopy po vode, môžeme zabudnúť na to, napríklad na Mesiaci, kde nebola nikdy voda v podstate, v tekutom stave. Je nejaká zmrznutá pri poloch, ale v podstate ako v tekutom stave zrejme nikdy netiekla. Tak je zbytočné hľadať život, pretože v zásade vychádzame z premisy. Je to premisa, nie je to fakt, ale vychádzame v podstate z toho, že život na báze také ako my, a v zásade nie je dôvod, aby bol iný, to si môžeme potom povedať prečo, potrebuje vodu pre svoj vznik. Minimálne pre svoj vznik a následne aj pre fungovanie, však my sme zložení z 80% z vody. Čiže bez vody vychádzame z toho, že nie je možný život. Čiže na miestach, kde nie je voda, čiže hľadali sme vodu. Našli sme stopy vody, vieme, že aj... To sme našli teda, áno, to sa potrebuje. Našli sa stopy jednak
najprv teda len vody, ktorá bola veľmi slaná, alebo nejakých kvapalín, ktoré pripomínali vodu, lebo boli kyslé a mali veľký obsah soli a tak ďalej. Ale našli sa potom aj miesta, ktoré svedčili o tom, že existovala na Marse aj voda v zásade neutrálna, normálna, tak ako ju poznáme proste my. A to bol ten prvý krok. A ďalší krok je teda, keď dobre, našli sme vodu, ideme hľadať nejaké stopy po zaniknutom živote. A to sa začne dnes večer o 10. A teraz, možno, že teraz sme v tom bode, keď si ukážeme, čo vlastne o tej 10. by sme mali vidieť, nejakú modeláciu toho pristátia. Máme také niečo? No my to neuvidíme. My budeme potom len vidieť tie výsledky. Pokúsim sa to pustiť. Ja, to nebude akože kamera? Bude samozrejme s ním, budú snímať kamery to pristátie, len tie kamery budú samozrejme na tom landry. To znamená, že my neuvidíme zvonku ten... Ale uvidíme, ak sa blíži teda zem a také. Že... Áno. A to aj z viacerých dôvodov. Ja to skúsim pustiť, sa na tamto pôjde, aby sme si... Ešte kým to pustíš, ale, lebo to s tým súvisí. To, že máš na rúšku CO2, asi není to, že si nejaký priateľ globálneho oteplovania, alebo čoho? Nie. Prečo máš CO2? No, zobral som si ho symbolicky, pretože atmosféra na Marse je prakticky úplne až na nejaké stopové veci zložená z CO2. A to čo znamená? To znamená len čím to, že... Čím to tam... je? Dobrá otázka. Na Zemi bola tiež kedysi zložená z dusíka a z CO2. No, z dusíka. Ale aj z CO2, hlavne. Aj z CO2. Dosť. Je to proste tak. To vznikne... To niečo nenaznačuje o živote a takých veciach? Nie, nevyhnutne. Nie. Akože CO2 je normálna zlúčenina, ktorá je anorganická z povahy veci. To znamená, že môže vznikať úplne bežne chemicky. Ale že planéty, alebo áno, planéty, ktoré majú atmosféru, mm-hmm, akúkoľvek, tak je to vo väčšine prípadov CO2? Aj na Venuši. Alebo môže to byť aj niečo iné? Môže to byť aj iné, samozrejme, ale naša atmosféra napríklad už je naozaj dôsledkom biologického vývoja. Že ten pomer iných vecí ako CO2 prvkov, a teda najmä kyslíka, je vyložené dôsledkom produkcie v podstate cyanobaktérií, ktoré ho produkovali. Áno, ale keby napríklad nebol život na nejakých planetách, tak tam predpokladáme CO2 v atmosfére? Môže byť CO2, môže byť metán, môže byť... A to je asi zložité povedať, že prečo, hej? Ono to súvisí aj s tým, kde sa tie planety nachádzali v slnečnej sústave počas svojho vzniku, aké prvky dostali do svojho vienka. Napríklad Mars má v podstate oveľa viacej trojmocného železa. Zem je v podstate kremíková planéta. Merkúr má oveľa viacej železa, ako máme, povedzme, my na Zemi. A z toho Zemi, potom troška vyplýva aj tá atmosféra nejako, hej? Chemizmus tej planety ako taký z toho vyplýva. A samozrejme tým pádom, aj ak sú geologické nejaké pochody, tak z toho vyplýva samozrejme aj to, že... Čo potom aká je tá atmosféra? Dobre. No, a môže teraz... to byť metán, hej, to je úplne bežne. Na Titáne máš napríklad celý Titán je v podstate metánový. Dobre, no a teraz to pristátie. Respektíve takto najprv povedz, že teraz je 17.30, je 17:30, do 10.00 je 4,5 hodiny. Áno. To znamená, že skúsme si tak iba namodelovať, že teraz je kde jak to vlastne nazývame? Môžeme to nazývať kľudne sondou zatiaľ. Alebo raketa to je zatiaľ? Není to raketa. Raketa je niečo, čo má pohon. To už dávno nemá raketu. Sa oddelila. Dobre, čiže tá sonda je teraz kde? No je nejakých, neviem, desiatky, možno ešte 1000 kilometrov od Marsu. Možno desiatky tisíc kilometrov od Marsu. Čiže keby sme teraz na tej sonde, ktorá teraz v tejto chvíli tam letí, sa pozreli na Mars, tak čo by sme videli? Už veľký? Videli by sme určite ten Mars už relatívne veľký. Neviem ti to teraz ukázať presne, ale už relatívne veľký Mars by sme videli. A tá sonda letí strašnou rýchlosťou? Tá sonda už neletí veľmi strašnou rýchlosťou. Nepoviem ti teraz presné číslo, ale to je, nie, to je v kilometroch za sekundu. Akože nie je to nejaké, že úplne že pekelná rýchlosť. Je to samozrejme dosť, ale čiže bavíme sa okolo 20 000 kilometrov za hodinu. Čo je dobrá formula. No, áno, jasné. Apollo pristávalo rýchlosťou 40 000 kilometrov za hodinu. Keď si to chceme porovnať s niečím, čo je rádovo v rovnakej dobre, mierke. A v tejto chvíli sa to teda blíži k Marsu. Je to desiatky tisíc kilometrov od neho ešte. Uh-huh. Čiže to je viac, ako je priemer Marsu. Oveľa. Čiže ano. Je to nejaká... Keby sme sa pozreli, tak je to nejaká taká gula, ktorá je... To už bude dosť veľké. Dobre. To už bude dosť veľké. Neviem ti to teraz presne dobre povedať. Nemám tú vizualizáciu. V tejto chvíli sa na tej sonde niečo deje, alebo zatiaľ ide iba rovnomerným pohybom a nič sa nedeje? Ďalej, ona v určitom momente pred začiatkom pristátia odhodí tzv. Tú, je to, že cruise stage, čiže niečo ako stupeň, ktorý je pre ten let
dôležitý? Vesmírom. Hej, od štartu zo Zeme, v podstate, keď sa oddelila tá nosná raketa, tak tento stupeň zabezpečoval vlastne život tej sondy počas cesty, lebo to vozítko je schované vlastne v plášti kompletne, ktorý má tepelný štít na jednej strane a teda vyzerá to podobne ako Apollo. A na tej vrchnej časti sedí tento stupeň, ktorý má manevrovacie motorčeky, solárne panely a ktorý zabezpečuje komunikáciu so Zemou. Ten sa odhodí. Kedy? Tesne pred pristátim. Čiže ešte je tam stále? 7 minút pred pristátim. Celé pristátie netrvá dlhšie ako 7 minút. A viac ako 7 minút sa nič nedeje iné? V podstate nie, blížime sa. Iba sa rovnomerne blížime. 7 minút pred pristátim sa v podstate tepelný štít prvýkrát dotkne v úvodzovkách, lebo to nie je jasná hranica, ale začne nejakým spôsobom sa trieť o atmosféru Marsu. Až vtedy sa začnú diať veci. Vtedy sa začnú diať reálne. Dobre, veci, a ešte predtým, než nám to ukážeš, tak ja sa pokúsim to nájsť, ak je toto Mars, tak to, tá sonda letí akože takto priamo k nemu, alebo je to niekde, že takto a potom začne nejak točiť? Nie, ona sa dotkne tej atmosféry v určitom uhle, samozrejme, tak ako sme hovorili kedysi o pristráti Apollo, keby pristávala takto kolmo, tak to nezabrzdí. Tak samozrejme, tá skončí veľmi rýchlo. Takže to je naozaj o tom, že v určitom uhle sa musí približiť aj preto. A nezačne ju obchádzať najprv alebo niečo také? Nie. Dobre? Nie, to je priame pristátie, len aj preto, že v podstate, keď mám niekde tu miesto pristátia, ja musím tu začať brzdiť, aby som sa k nemu postupným letom vlastne dostal. To znamená, že možno až niekde na odvrátenej strane Marsu je to začne to, tá sonda vlastne brzdiť, aby postupne dobre, vlastne no a teraz sa dostala. A ja teraz sa pokúsim nájsť ešte raz tu správnu, lebo tuto je veľa komentárov, to je možno aj... Ale pustíme si toto, tak budú tam ľudia, ktorí budú aj niečo hovoriť, ale nevadí. V podstate takto vyzerá, ešte kým to pustím, takto vlastne vyzerá tá pristávacia časť. Čiže to vpredu je tepelný štít? Tu je tepelný štít. To je proste nejaký kov alebo niečo? Nie, to bývajú väčšinou skôr živicové veci, ktoré sa postupne odtavujú v tom teple. Oni naozaj sa odtavujú? Áno, postupne, však sa nie celé, ale teda tým vlastne odvádzajú teplo toho tepelného štítu. Tým davením a tým odletom toho horúceho materiálu vlastne sa jednak samozrejme brzdí tá sonda a jednak teda sa to teplo odvádza preč, aby sa vnútri tomu landeru nič nestalo. Skúsime si to pustiť. Toto je tá prvá fáza, kedy sa brzdí. Hej, a teraz, keď skončí to prvotné brzdenie, tak sa sonda začne orientovať. Vidíme, že má nejaké motory. Prečo sa točila? Ona bude prirodzene rotovať, lebo má... To je zámer, alebo to není zámer? To nie je zámer, práve preto sú tam tie motorčeky, aby stabilizovali tú sondu, jej polohu. Lebo ona prirodzene, keď máš ten tepelný štít a nič nejak neriadíš, tak ona začne prirodzene rotovať, lebo on sa neodtavuje úplne rovnomerne. Čiže vytvorí nejakú rotáciu. Jak ten Baumgartner sa začal točiť, ako ten Baumgartner. No, isté, letíš cez tú atmosféru a keď to neovládaš poriadne, tak nejaká rotácia začne. Dobre? Tam pôsobia aj proste Coriolisové sily a ďalšie veci. Toto je vlastne tá fáza toho už kvázi voľného pádu po tom prvotnom zbrzdení. Toto sú stále nejaké... To sú manevrovacie motorčeky, ktoré vlastne pomôžu zorientovať. Pozri, teraz sa niečo stalo. A teraz sa v určitom momente sa vystrelí padák, ktorý brzdí tú sondu ďalej. Tá tepelná tam stále je? Ten tepelný štít tam ešte stále zatiaľ dobre, je. Dobre. Takto to, vidíš, tuto je to pekne zobrazené. Zase miesto pristátia. Hej, tu vidíme vlastne tu kedysi možno nejakú rieku. A tu je to jazero. Uh-huh. Celé. Hej, čiže keď sa pozrieme na to, dnes to vyzerá takto. Uh-huh. Hej, samozrejme, žiadna voda a tak ďalej. Tu je vlastne tá naplánovaná trasa. Toho vozítka? Áno. No a pôjdeme ďalej. Tak, v určitej fáze, ja to zase zastavím, v určitej fáze odhodíme... Tepelný štít. Približne 4 km nad povrchom Marsu. Už to nezohrieva. Už nepotrebujeme, lebo už v podstate tá rýchlosť je možno okolo 300 km za hodinu. Čiže dobre. Z tých 22 tisíc sme na 300 km za hodinu. A v tom momente začne fungovať systém, ktorý doteraz žiadna sonda na Marse nemala. A to je tzv. Optické navádzanie. To znamená, že ona má na spodku, aj na tom landeri, aj na to, v tej obálke sú vlastne kamery, ktoré začnú snímať opticky ten povrch. Plus je tam radar, ktorý sleduje vzdialenosť a tak ďalej. A sonda má uloženú vlastne v pamäti mapu toho priestoru, do ktorého pristáva. A teraz už tá technológia je dnes už taká, a keď sa pýtal, že prečo znovu, no lebo toto sme vtedy ešte nevedeli urobiť, že vlastne tá sonda si vyhodnotí svoju polohu proti tej mape. Ona odfotí reálne ten povrch, ktorý uvidí,
a zrovná ho s mapou, s fotografiami toho povrchu, čiže zistí, že aha, OK, ja som tu a potrebujem sa dostať sem. Čiže začne v podstate riadiť si ten zostup sama, tak aby sa dostala na miesto, kam potrebuje, napríklad aj tým, že sonda sama si určí, že kedy odhodí ten brzdiaci padák. Ona ho potom nakoniec odhodí? Ona ho samozrejme odhodí, lebo na Marse je tak riedka atmosféra, že by si neubrzdil len padákom. Ty potrebuješ raketové motory, ktoré ťa zabrzdia. Takže ten padák ťa iba pribrzdí. Pribrzdí. Ale stále ideš ešte rýchlo. Stále ideš ešte odhodíš rýchlo. Ho. Áno. A potom zapneš potom nejaké motory. Však pozrieme sa na to. Hej, toto je vlastne ten tepelný štít, ten sa odhodí. A práve v tejto fáze letu bude vlastne sonda snímkovať ten povrch pod sebou. Hej, tak, aby vlastne zistila, že kde sa nachádza. Porovnaním mapy a toho, čo vidí. Porovnaním mapy a toho, čo sama vyfotí. Áno. A na základe toho v určitom momente odhodí vlastne padák. To už je ten útes? To už je v podstate ten útes, o ktorom sa bavíme. A toto je teda zobrazená tá trasa, ktorú teda predbežne naplánovali. Však samozrejme ono prvé mesiace sa aj tak bude hlavne testovať, že ako sa hýbe a tak ďalej. No. A v určitom momente vlastne sa... To už je pristávací stupeň, áno, takto. V tom momente sa vlastne od tej vrchnej schránky oddelí lander s pristávacím stupňom, to ktorý sedí na ňom, to je to, čo vidíme. Tu vidíš nádrže. Oddelil sa nielen padák, ale ešte nejaká... Celá tá vrchná schránka. To je tá ovládacia? Nie. To je v podstate len obal, v ktorom boli tie malé motorčeky, ale inak to v podstate bola len ako transportná schránka. A tu máme vlastne pristávací modul, hej, a pod ním visí vozítko. A táto pristávacia časť, tá má vlastne raketové motory, to znamená, tá začne riadený zostup. Dobre, čiže ona sa spomalí. Ona sa spomalí a smeruje tam, kde v podstate chce pristáť. Kde treba. A keď sa dostane dostatočne blízko, tak na nylonových hlanách spustí to vozítko pod seba, aby nekontaminovala to okolie. Zastav to. Počkaj, že teraz si povedal dôležitú vec, že aby dôvod toho, že tam spustí to vozítko a nezostane tam s ním je? Nezvieriť príliš veľa prachu v prvom rade. To znamená, aby to vozítko samotné nebolo zahádzané prachom, ktorý si sadne potom. Čo by sa očistilo potom? No ne? A čím? Pohybom alebo nejakým. No to nejde práve, lebo to je práve ten problém, že na Marse tým, ako je riedka atmosféra a relatívne malá gravitácia, ona je len tretinová oproti pozemskej, tak prach, ktorý dostaneš do vzduchu, sa v ňom drží relatívne dlho a následne, keď sadne na prístroje, na vozítko a tak ďalej, tak mu robí zle. Čo, nevie sa očistiť. Marsovský prach totiž má ešte jednu vlastnosť tým, že už dávno na Marse nie je voda, tak je rozhodne ostrejší ako pozemský prach. Tým pádom robí oveľa viacej problémov rôznym kĺbom, kolesám, ložiskám a tak ďalej. Čiže snaha je minimalizovať. Počkaj, ale ako výrenie prachu. Ako už všetci samozrejme vieme, tak na Marse sú tiež všelijaké búrky. Piesočné búrky sú, áno. A tie potom tiež tam dajú ten Robia prach. Problém, samozrejme, to je problém. A? Jak ho odstraní? No, takisto nijak. Nijak, presne tak. Čiže to vozítko je stávané na to, ale prečo mu chceš pridávať už len samotným pristátim? Dobre, čiže ono ho... Ešte si povedal na nylonových vláknach? Áno, na nylonových lanách, to nie sú že vlákna. Teda lanách, prečo na nylonových? Lebo majú dostatočnú životnosť aj pružnosť zase. To je materiál, ktorý bol vybratý, lebo je proste chemicky stabilný a nejakým spôsobom proste spĺňa tie požiadavky. Dobre, a teraz ono to na tých, ako sme videli... Predstav si žeriav v podstate. Akurát, že ten žeriav nie je pevne niekde ukotvený, ale ten žeriav držia tie rakety vo vzduchu. No. A teraz v podstate, hej, rozumiem. Tak, jak sme to videli... No, zastav, ale že to vrchné, no toto, to vrchné ho teraz spustí na zem, až na zem? Až na zem. Henten nemá už tie pristávacie motory. Nie. Čiže ona ho úplne jemne... V momente, keď sa to ono vozitko tak jemne, dotkne, že úplne... Áno. Tam je aj optický že systém. Že nenastane náraz? Nejaké 2 km za hodinu a rýchlosť. Proste. Akože málo. Dobre. A v momente, keď zaregistruje, že to vozitko je naozaj na povrchu, tak tam sú vlastne pyrotechnicky odpalované také nože, ktoré odrežú tie lana. Reálne ich odrežú? Áno. Áno. Fyzicky odrežú, aby sa zabezpečilo v každom prípade, že to prerušuje. Čiže to by sa dalo prerušiť. Tak iba odsvaknúť, nie? Ale dobre, však dobre. Tam ide o to, že potrebuješ mať istotu, že sa to stane. To znamená, tam skutočne je malá pyrotechnická nálož, ktorá sa odpalí a vystrelí nôž, ktorý prereže proste to lano, aby tá sila toho prerezania bola dostatočne veľká, niekoľkonásobne vyššia, ako by si potreboval ty s nožnicami alebo s nožom. Hej, proste. Lebo chceš mať absolútnu istotu, že sa nestane, že nejaké lano sa neprereže
Lebo to by si skončil, čo? Lebo problém je v tom, že keď to dosadne a tie laná sa oddelia, tak ten vrch odletí preč. No, to sa chcem opýtať. On odletí preč do nenávratná, že už s ním nič nie? To havaruje niekde ďalej. Na Marse. Neodletí z Marsu. Nie. To nemá takú silu. Čiže tam je presne ten problém, že ty chceš skutočne mať istotu, že tie laná sa preseknú a tá vrchná časť, tá žeriavová, nazvime to tak, tak tá teda odletí nejaký kilometr, dva ďalej, aby proste nekontaminovala to miesto, kde sa bude ten robot následne pohybovať. Dobre, a teraz sme už teda pristáti, je už 10 hodín večer, pristáti, dnes áno. Večer. Áno. A čo sa začne deť? No, Armstrong v prvom rade... nevystúpi. To by bolo super, ale teda nevystúpi. Diať sa začne to, že v prvom rade by sme mali dostať nejaké prvé fotky. To znamená, sonda sa primárne rozhliadne, dostaneme nejakú telemetriu, samozrejme o tom, že áno, pristála, že prístroj, ako funguje. Počkaj, to uvidíme v tom priamom prenose aj, nie? No, úplne priamy prenos to nebude. Nebude, teraz si nás sklamal všetkých. No, bude len posunutý. Vieš, ak sa kedysi robili priame prenosy, aby súdruhovia mohli vystrihovať, čo sa im nepáčilo. Tak to není tento prípad. Ale tak to není ten prípad, ale teraz to bude jednoducho nevyhnutné, pretože signálu trvá 14 minút, kým dostane na Zem. Svetlo ide 14 minút z Marsu. Dobre, ale, v tomto zmysle priamy prenos, ale že my tam uvidíme tie kamery, cez tie kamery, ktoré sa pozerajú na ten blížiaci sa Mars? Ja dúfam, že to tak bude, ak ten prenos bude možný. Ale tak to sľubujú, nie? Nemyslím si, že to, neviem, či to vysielanie, lebo to je zase aj relatívne náročná vec pre ten samotný počítač tej sondy. Súčasne riadiť zostup a súčasne niečo niekam vysielať. Takže je možné, že to bude len záznam potom, že bude vlastne následne prenesený. Ale ešte dnes večer. Ale áno, to by malo byť relatívne rýchlo. A určite prvé fotografie uvidíme, lebo teda bude snaha samozrejme pozrieť. Fotografie je iná vec, ale že keď sa to nazve, že priamy prenos, tak hádam, by sme chceli vidieť nejaký pohyb. Byť. No, ak sa podarí aj ten prenos, tak by mohol. Dobre, byť. A ešte keď sa dostaneme k tomu, čo sa začne diať po pristáti nad tú pevninu, hovorí sa, že tých koľko 7 minút, ktorý trvá to pristávanie, áno. Že to je najhorší čas, som zarekstil nejaký názov. To je normálne 7 minút hrôzy. Že pekla, či také niečo? 7 minút hrôzy. Z akého hľadiska? No presne toho, že sedíš, pozeráš, nič je, v podstate nevidíš, áno, alebo v riadiacom centre v GPL v Pasadene v Kalifornii a nemôžeš nič robiť. Že vtedy už človek nič nerobí. Nemáš šancu nič urobiť, pretože veci sa dejú v čase, kedy ty už nemáš šancu reagovať, lebo ten reakčný tvoj čas je dlhší ako celá vec, ktorá sa udeje. Hovorím, keď 14 minút trvá signálu, aby doletel na Mars, alebo 14 minút z Marsu na Zem, to znamená, tam a späť je to 28 minút, čiže ale celé pristáte teda 7 minút. Nemôžeš nič robiť, len čo? Nič. No, dúfať, že si všetko naprogramoval správne, že sa cestou nič nepokazilo a že v zásade, lebo sonda cestovala 7 mesiacov, to znamená, že môžeš už len dúfať. Preto je to hrôza. Iba pre tú srandu, že to celé stojí niekoľko veľa miliárd a že keď sa tam niečo zlé stane za pár hodín, tak vlastne to je zbytočné miliárd, lebo nič s tým nemôžeš urobiť potom. Nevieš tým urobiť vôbec nič. Že musíš ďalší poslať. Uh-huh. Dobre, tak, ale ešte keď si prišiel, si nám povedal, že ale šanca, že to normálne dobre pristane, je vraj 99%. 99% a to práve vďaka tomu, že táto technológia je už vyvinutá, aj to sledovanie priestoru, aj teda významným spôsobom zvyšuje pravdepodobnosť. Bez tejto technológie, keby sa naplánovala nejaká pristávacia oblasť, ja sa pokúsim to tiež nájsť, by tá pravdepodobnosť bola okolo 80%. Čiže tie technológie, ktoré sú na tej sonde, významným spôsobom zvyšujú v podstate tú pravdepodobnosť. A to je bez ohľadu na to, že by to náhodou vtrhlo do nejakej búrky, alebo hoci, to je jedno, hej? No, počasie na Marse nie je také ako u nás. Aj preto, že teda neobsahuje v atmosfére prakticky žiadnu vodu. Hej? Lebo hnacím motorom nášho počasia je vodná para. To nie je slnko a vodná para. Hej? Táto kombinácia je v podstate to, čo u nás spôsobuje tak prudké zmeny počasia. Na Marse je počasie podstatne stabilnejšie. A jediné, čo vieme pozorovať, sú prachové búrky. A tie väčšinou vznikajú v lete. Keď je ešte vymysleli dopad... tak, aby to nebolo počas búrok. No, je to naplánované, jednak to je dané aj štartovacím oknom, lebo máš nejakú dobu, kedy môžeš štartovať Marsu, aby si tam neletel 3 roky, alebo vôbec sa tam nedostal. A druhá vec je, že bola očividne snaha jednak, aby to nebolo úplne v zime, lebo teploty sú zase nízke príliš. Hej, tam sa tam je reálne, že zima je jar, leto? No, Mars má prakticky rovnaký sklon svojej osy otáčania ako Zem, o nejakého 1,5 stupňa viac. To znamená, že
ročné obdobie má tak, jak na Zemi. Tam je normálne jar, akurát trvá dvakrát tak dlho. Z hľadiska rozdielu teplot a všetko? Aj z hľadiska rozdielu teplot sú posunuté inde samozrejme. Nižšie? Na Marse, áno. Na Marse priemerná teplota okolo minus 80, u nás je plus 15. A tam vidíš ten rozdiel vlastne, ale ten rozsah tých teplot je veľmi podobný. Akože keď je leto, tak je minus 60? Keď je leto, tak môže byť aj plus 30. No tak to je strašný rozdiel. No je. Ak je priemerná minus 80? Tie rozdiely sú väčšie a to súvisia sa s tým, že tá atmosféra je tak riedka, že v noci a v zime je tam oveľa chladnejšie. Že minus 100? No aj viac, minus 160. Ale cez deň povedzme aj 20? Môže byť aj 20, áno. Ale nie v tom istom ročnom období. V lete máš na Marse proste v noci možno minus 40, 50 a je tam plus 20. Zase v zime sa nedostaneš nad nulu. V žiadnom prípade si niekde minus 160 až minus 50. Povedme. Tak je to taká dobrá letná destinácia. Zdá sa. Áno. No navyše tam je ten problém ešte, že Mars má oveľa eliptickejšiu dráhu okolo Slnka. To znamená, že napríklad severná pologula má o mnoho teplejšie jary a letá. A zase na južnej pologule je to opačne. To záleží od toho, kde Mars je voči Slnku. Čiže tie ročné obdobia nie sú úplne dobre, tak, jak názor. Dobre, ale teda znamená, aj s týmto rátali tí konštruktéri, čo sa týka miesta pristátia a času pristátia hlavne. Áno. Ale ešte jednu vec povedz, kým povieš, čo sa bude diať, že teraz si povedal takú vec, ktorú si raz už vysvetloval, ale aj ja som ju už vlastne zabudol. Ty si povedal, že existuje iba nejaké štartovacie okno z hľadiska času, keď má tá raketa vyštartovať, aby vôbec doletela na Mars. A to sa zdá ľuďom, že jakže, aby čo by nemala dosť paliva, či čo? Áno, presne tak. Problém je presne tak? To som povedal ako vtip. Nie, to je presne tak. Palivo to má toľko, koľko má. No len ty to palivo musíš dostať do vesmíru. No. A to palivo predstavuje 90% nákladu, ktorý dostávaš do vesmíru. Hej, ale ako to súvisí s časom štartu? Totiž, na prelety medzi planetami existujú dráhy, ktoré sa volajú Homanové elipsy. Lebo ty neletíš po celý čas s nejakými motormi. Ty proste zrýchliš tú raketu na začiatku, dáš jej nejakú rýchlosť, dáš jej nejaký smer a on už potom letí vyložene len zotrvačnosťou a na základe teda pôsobenia gravitačných síl v rámci slnečnej sústavy. No. To znamená, že a my máme strašne malú silu ešte z hľadiska tohto. Naše motory sú tak slabé, že my musíme takto lietať. Tým pádom, na to, aby sme toto mohli využívať, tak my vlastne musíme tú raketu vystreliť v určitom momente, tak aby ona, keď doletí na obežnú dráhu Marsu, ten Mars tam práve bol. Je, že on môže byť úplne inde, na svoje. Samozrejme, lebo tie planety rotujú inou rýchlosťou. Nie sú zosynchronizované. To znamená, že oni neletia takto stále vedľa seba. Každá zemský rok má 365 dní, marsovský má myslím 680 a niečo. To znamená, že Mars letí okolo Slnka takmer o polovicu pomalšie ako Zem. Tým pádom my sme v rôznych polohách a sú polohy, kedy skutočne by si potreboval obrovské množstvo paliva, aby sa vôbec k tomu Marsu dostal. Lebo on ti uniká. On je niekde ďaleko na druhej strane za Slnkom a tak ďalej. To znamená, že sú určité obdobia, kedy sú planéty v takom postavení, že my s našimi možnosťami sme schopní niečo poslať na Mars. Dobre. Hej, to je za tým. Ale ešte sa vrátim k tomu prístaťu, keď si hovoril o tých 90%, o 99%. Neviem, či to bude dobre vidieť na kamere. Ja to ukážem aj prstom. To sú v podstate pristávacie oblasti jednotlivých sond. Tieto tenké línie. Tu máme vlastne Pathfinder, hej? Čiže tá elipsa, v ktorej Pathfinder pristál, bola asi takto veľká. Akože elipsa? Pristávacia oblasť je vždy elipsa. Nevieš presne, kam tá sonda pristane, hej? Ale máš vybraté nejaké miesto. A niekde v tejto oblasti proste tá sonda pristála. Už Phoenix Insight, čo je sonda, ktorá ešte stále tiež funguje, to není vozítko, to je normálne fixná sonda, ktorá sa snažila vŕtať do povrchu, tá už mala tú elipsu len takto veľkú. Hej. A Curiosity ju mala takto veľkú a Perseverance ju má takto malú už v podstate. Že vieme lepšie zacieliť? Oveľa presnejšie vieme pristávať. Dobre, a teraz si ukázal niečo, že vlastne tie sondy všetky nepristávali tam, to je len porovnanie veľkosti. Ja, že nie na tomto mieste, inde to bolo. To je len porovnanie veľkosti tých jednotlivých pristávacích zón. Dobre, a to sme čím dosiahli? To sme dosiahli tým presným návazaním. Tými kamerami a tým všetkým? V podstate to, čo teraz robí Perseverance, robil Neil Armstrong na Mesiaci. Pozrel sa von, zistil, kde sú krátery a zistil v porovnaní s mapou, ktorú sa naučil, že kde majú byť tie krátery. Zistil, že je o 3 km inde
Hej, čiže napríklad si vezmeš, tak už aj Apollo 11 pristálo vlastne o 3 km inde, ako malo pristáť. Apollo 12 už pristálo 200 metrov od sondy, kde malo pristáť. Takže aj tam sme sa naučili postupne vlastne pristávať. Dobre. Presne. No a teraz už sme pristáli. Posielame prvé obrázky na Zem. Uh-huh. My tu 14 minút, či koľko čakáme, chudáci. Áno. Oni už tam pijú šampanské, my ešte iba čakáme. Áno, tí, čo sú na Marse, už vedia, že teda áno, to dobre dopadlo. Máme tu kamošov. Áno. Dobre. A keď už pošlú prvé obrázky, potom čo sa začne deť? Tam sa bude diať veľmi veľa takých technických vecí, ktoré nie sú veľmi zaujímavé, pretože za tú dobu, čo letela samozrejme tá sonda k Marsu, tak vedci a inžinieri urobili update softverového programu napríklad, čiže bude uplink nového programu. Ktorý im pošleme? Áno, to sa normálne rádiom pošle. To možno môžeme tiež ukázať, ak to nájdem. Mars Now. Takto vyzerá v podstate Mars a sondy, ktoré okolo neho lietajú. Tri alebo koľko? Päť ich je. 5. Všetkých týchto 5 sond funguje ako retranslačné družice pre tú sondu. To znamená, my vieme rádiový signál dnes posielať na Mars nie priamo len tej sonde. Tým pádom ona nemusí mať veľkú nejakú vysielaciu parabolu alebo niečo, čiže zase len hmotnosť navyše. Ona vlastne vysiela len k tým sondám. Tie sú stále funkčné? Ktorá je najbližšie. Áno. Mars Odyssey funguje, to je najdlhšie fungujúca momentálne orbitálna sonda okolo Marsu, to funguje už 19 rokov. Ona sa vždy nabije od slnka. Tak no, ona má normálne solárne panely, lebo tam nie je žiadny prach, čiže nie je dôvod, aby sa nejak proste poškodila. A teda tá životnosť je samozrejme ďaleko už za tým, čo sa plánovalo. Dobre, čiže my ten nový program signál, update posleme na tie sondy a tieto prepošľú na povrch. A týmto spôsobom funguje normálne komunikácia. Sonda vie komunikovať aj priamo, ale tam len nejaká na také základné. Dobre, tak programy sme upgradeli. No a začneme sa postupne skúmať to okolie. Rovno hneď dneska? Tak to nie, to potrvá chvíľu, lebo musí prebehnúť diagnostika, vyskúša sa, či sa hýbu veci. Skutočne sa bude veľmi pomaly a tam sa postupuje vždy opatrne. Než urobíš akýkoľvek krok, tak sa veľmi pozorne analyzuje, že či ho naozaj urobíme, či sme na to pripravení, či máme všetky dáta, ktoré k tomu potrebujeme, či sonda je úplne v poriadku. To znamená, že postupne sa budú testovať jednotlivé zariadenia. Čiže keď to laicky povieme, takže dneska o 10:00 to pristane a potom pár dní sa nebude diať nič? Aj mesiac sa nebude diať nič. Pre nás mesiac? Tak zaujímavé. Áno, samozrejme. Lebo ten interný proces, ktorým ty vlastne dostaneš tú sondu do úplného prevádzkového módu, ten trvá možno aj mesiac. Dobre, tak zanedbajme to. Sme po mesiaci. Áno. No začneme, samozrejme, začne snímkovanie, začne postupne. Čoho? Toho, čo je okolo nej? Primárne, samozrejme, povrchu. To zatiaľ nie je až také zaujímavé. No, to je dosť zaujímavé, je? Lebo na základe snímkovania si môžeš vybrať potom miesta, kde budú sa odoberať vzorky. A už to vzorkovanie je v podstate také, že... Ale veď my tú snímku máme. No ale to je snímka, ktorá má nejaké rozlíšenie. Ty vidíš na tej snímke, vidíš detaily, ktoré majú že 1 meter. To znamená, že to najmenšie, čo ty vidíš, tie dve zrnká vedľa seba, to je meter. Uh-huh. Tá sonda má na niektorých prístrojoch má kamery, ktoré majú rozlišovaciu schopnosť v mikrometroch. Uh-huh. To znamená, že ty na tom povrchu z 2 cm vieš snímať naozaj, že zrnko soli. Dobre. To je ten rozdiel v tom vnímaní. To znamená, to, že my máme fotografiu, ako to tam vyzerá, ešte nič neznamená v tom, že sa tam vieme pohybovať. Čiže aj na to, aby sa naplánovala cesta tej sondy, že kadiaľ naozaj po vode, sa použijú práve tieto snímky a ďalšie veci, ktoré s tým súvisia. Dobre, čiže mesiac stabilizácie začne snímkovať a vydá sa na tú púť, ktorú si nám ukázal? Vydá sa na tú púť s tým, že po ceste v podstate bude hľadať pomocou tých prístrojov, ktoré má. Hej, to sú rôzne prístroje, zaujímavé napríklad, že jeden z nich sa volá Sherlock. Je to skratka a v tomto si akože JPL aj NASA vždycky dávajú záležať, aby tie prístroje nejakým spôsobom boli nejak zaujímavé a zábavné. Je taký drobný detail ešte, že tento Sherlock má pomocnú kameru, ktorá sa volá Watson. Dobre. A tiež je to nejaký akroným, to znamená, je to nejaká skratka niečoho, ale primárne Sherlock je tiež skratka a to je, že Scanning Habitable Environments with Raman and Luminescence for Organics and Chemicals. A to znamená? Určite si rozumel, že čo to znamená. No. Čiže to je v podstate akože skenovanie obyvateľných priestorov. Raman a luminescence to sú prístroje, ktoré určitým spôsobom, čiže tam je nejaký laser, je tam nejaká rádiový signál alebo rentgenový signál,
ktorý keď vyšleš, tak sa ti niečo vráti? Sa ti niečo vráti a z toho, ako sa ti to vráti, dokážeš povedať, čo tam asi je. Čiže to je na zloženie toho, to je zloženie toho okolia a zloženie nejakej tej horniny a tam už hľadáme to, čo som hovoril napríklad. Hej, čiže stopy nejakých stromatolitov alebo iných látok, ktoré v podstate môžu byť v prostredí len, pokiaľ tam existoval nejaký život. Dobre, a toto sa deje cestou po tej vyznačenej trase. Tam sa budú vždy hľadať nejaké miesto. Tá trasa je vyznačená kvôli tým spôsobom, aby čo najviac rôznych materiálov tam našiel. Ono je to predbežné, tá trasa sa určite bude meniť. Ale je to nejak naplánované, podľa mňa je to skôr plánované momentálne kvôli tomu, že je to terén, ktorým tá sonda vie bezpečne prejsť. Ale môže sa kľudne stať, že keď tá sonda aj na základe analýzy snímok sa zistí, že no ale túto 10 metrov kameň a máme niečo, čo by mohlo byť zaujímavé, tak sa určite, ak to bude možné z hľadiska povrchu, tak sa urobí odbočka, aby sa to sledovalo. Dobre, a teda celá tá trasa je tak prvoplánovo, je na to, aby sa odberali vzorky? Primárne je to na to, aby sa našli vzorky, ktoré môžu byť zaujímavé. Čiže najprv hľadáme vôbec miesta, kde sa vzorky budú odoberať. Ten prvý krok je v zásade bezkontaktnou analýzou robiť tieto vzorky. To znamená, vypálim na to nejaký laserový lúč, nejaký kus horniny sa odparí na základe toho, ako sa odparí a čo v podstate to spektre je. Zložená, zistím, že z čoho je približne zložená. A ak narazím na molekuly, ktoré sú zaujímavé, tak sa môžem rozhodnúť, že OK, idem vrtať, idem zobrať vzorku, idem možno odstrániť z povrchu nejaký prach, lebo to vrtanie je tiež viac funkčné. To, čo som hovoril, jedno je teda odber nejakej hlbokej vzorky, ktorá není veľká, hlboká znamená pár centimetrov, ale môžeš urobiť aj to, že len v podstate nejakou ako keby brúskou alebo frézou vlastne odfrézuješ tú povrchovú vrstvu toho materiálu, aby sa do neho pozrel donútra. Ja môžem teraz ukázať napríklad, ako vyzerá taký stromatolit, ktorý má na zemi. Keď ho rozrežeš, hej, tak toto vyzerá. Stromatolit to je to, kde sú tie vrstvy pôvodne biologické? Tu je to krásne vidno. V podstate to vrstvy, to biologický materiál. Taký žltý Grand Canyon, no. Hej, proste je to taká štrúdla alebo niečo proste podobné, hej. Je to proste takýto vrstevnatý materiál. Ak by sme na niečo podobné narazili na Marse, čo chceme, tak je to fakt, nie je úplne dôkaz, ale je to významný príznak toho, že je možnosť, že to je biologického pôvodu. Dobre, a teraz toto po tej trase, tá trasa je niekoľko, čo, 100 metrov? 100 metrov, môže byť aj dlhšia, to uvidíme, ako dlho dlhšia. Vydrží. A po tej trase, tam či onam, sa pozeráme, zistíme, že zaujímavé molekuly zoberieme a výsledkom toho je, že prejdeme tú trasu a budeme mať nejaké kvantum vzoriek a aj informácií, z čoho sú zložené. Áno. A potom? Čo s nimi? Potom v podstate má nasledovať druhý stupeň tej misie, na ktorom sa pracuje. Tam spolupracuje NASA a ESA veľmi, veľmi úzko na tom. A to je práve to vyzdvihnutie potom tých vzoriek. Ja, že to samotné, že to ten prístroj bude mať, ešte nevie nič analyzovať? Ani on nič, niečo bude, samozrejme, vie analyzovať na základe tých prístrojov, ktoré má rentgen na mieste a tak ďalej. Ale ten ďalší krok je aj to, že teda naozaj, no tam sú ešte aj ďalšie prístroje. Ďalší krok je, že to, čo som spomínal, helikoptéra, ktorá je tam. No, to si ešte nepovedal. No. Takže okrem toho, že teda ideme hľadať nejaké stopy života. V zásade vzorky. V zásade stopy života a tam, kde si myslíme, že nájdeme stopy nejakého bývalého života, tak tam budeme brať vzorky. A to máme také spomalenie, že potom musíme pol roka čakať pre nejakú raketu, ktorá pre to príde. To nebude, že pol roka, to bude tak 7 rokov, kým sa to podarí, lebo to sa ešte len začalo plánovať. Ešte nikto. Čiže my už budeme mať vzorky a 7 rokov budeme čakať. Budú sedieť v tom roveri a budú čakať na to, kým si pre ne niekto príde. Hej. Dobre. No, ale aby sme sa nenudili, tak medzi tým sa pokúsime prvýkrát lietať s helikopterou na Marse. To je prečo? To je akože hračkové dôležité? Alebo je to Nie, pozri sa, ty máš momentálne na Marse len dve možnosti sledovať povrch. Jedna je z obežnej dráhy. Čo je ďaleko? Kde sme si hovorili, že teda ten meter je tak to maximum, čo to zrniečko na tej fotke vidíš. A druhý je proste takto z rovera, to znamená sedí rovno na povrchu a je niekde proste, hej, 2 metre. No. No ale sú situácie, kedy potrebuješ sa dostať a niekam, kde sa to vozítko nedostane. Potrebuješ mať nadhľad. Potrebuješ nás snímať a potrebuješ sa pozrieť trošku z vrchu, presne, nadhľad mať. No a tak ja som teraz na novopečený pilot dronu a veľmi ma to tešilo, lebo to presne ten nadhľad, ktorý proste normálne nevieš lietať, tak sa nevieš dostať do výšky. Tak snaha je okrem iného teda získať tento pohľad, ktorý ti môže poskytnúť úplne inú perspektívu zase na to, že kam vlastne aj s vozítkom sa chceš dopracovať. Takže je to v zásade prvý
Je to prvá helikoptéra, ktorá by mala lietať mimo zemskej atmosféry. Keď hovoríme helikoptéra, znamená to, že to má tie je to normálny lúče, vrtuľník. Tak? Je to normálny vrtuľník, ktorý má dva rotory nad sebou. Dva? Dva. Musia byť dva, pretože keby si mal len jeden, tak sa ti roztočí samotný. Ja, akože jeden taký, hej? Nie, to... musí byť jeden jedným smerom, druhý druhým smerom, aby si vyrovnával vlastne sily, ktoré vyvíja na ten závesené telo. Počkaj, na pozemských helikopterách je jeden vodorovný a jeden horizontálny. Nevždy. No, samozrejme, že nie. Máš aj vrtuľníky, ktoré majú dva rotory takto. Alebo akorát tak... málo kedy ich majú nad sebou. Sú aj také, ktoré ich majú nad sebou, ale veľké nákladné vrtuľníky majú normálne dva rotory takto, ale to si nevšimneš, lebo to nevidieť, ale každý z nich sa točí opačným smerom a práve aby vyrovnávali tú silu, ktorú tá rotácia vyvolá na to závesené teleso. Dobre, ale... Čiže tu sú dve nad sebou. Ja sa pokúsim práve nájsť aj teda k tomu nejaký pekný obrázok. Ale ide teda o to, že primárne chceme sa pokúsiť, a nie je to jednoduché, pretože na Marse je oveľa, oveľa redšia atmosféra, a teda vrtuľník, alebo helikopter, ako to nazveme. Sa musí strašne rýchlo točiť. Proste musí naozaj sa o ten vzduch sa pokúsiť nejak teda dostať sa hore, tým pádom získať vztlak. A získať vztlak v riedkej atmosfére je samozrejme problém. Takže tie otáčky tých rotorov budú oveľa väčšie. A to je dôležité, že tam máme ten vrtuľník, alebo je to len taká špecialitka? Ono je to nie je špecialitka, lebo cieľom je samozrejme, keď plánujeme misie možno aj ľudí, tak je dôležité, aby povedzme, keď bude aj viacero miest na Marse nejakým spôsobom už obsadené ľuďmi, ako budeš medzi nimi dopravovať náklady. Po povrchu to nemusí byť vždy úplne najkomfortnejšie, lebo môžeš mať proste povrch, ktorý nie je dobre zjazdný alebo niečo. Môže to trvať dlho. Ak sa podarí vyvinúť naozaj, povedzme, vrtuľníky, ktoré by boli schopné lietať v nejakej, a nie veľmi veľkej výške, tak samozrejme vieš potom ľahšie dopravovať aj náklady medzi jednotlivými miestami. A navyše teda samozrejme vieš potom aj nejakým spôsobom získavať presne ten nadhľad a skenovať nejaké prostredie alebo zisťovať nejaké miesta, ktoré sú hodné nejakého ďalšieho výskumu. Takže... Kým to nájdeš, niekde som zaregistroval, že včera, alebo kedy jeden z tých expertov povedal, že ale strašne si musíme dávať pozor, kedy ten vrtuľník pustíme, lebo, a teraz neviem, že lebo batéria, alebo je to riskantný ťah, je alebo prečo? Je to aj otázka, samozrejme, tam už hrá svoju rolu aj počasie. To nie je úplne jedno, že teda aj napríklad... Že aby nehavarovalo. Sila vetra, áno, samozrejme. Lebo ty získaš relatívne malý vztlak, ale tým pádom sa môže stať, že budú nejaké problémy, ktoré môžu spôsobiť. Čiže aj ten nábeh toho vrtuľníka nebude taký, že hurá a letím neviem kam. Hej, ten prvý krok bude naozaj taký, že vôbec ho nechať sa vzniesť na mieste, možno do 3 metrov. Stúpnem do 3 metrov, klesnem náspäť, zistím, že či všetko funguje, urobím nejaké fotky, nejaké obrázky. Tam sú tiež dve kamery, ktoré majú nejakým spôsobom snímať to okolie. Takže to je taký... A tie kroky budú proste postupné. To inak nejde, samozrejme. Takže tým pádom bude to dôležité aj z hľadiska toho prostredia, ako sa budú vlastne vyvíjať tie veci. Dobre. Čiže helikoptera asi nemáme obrazok, ale však to nevadí. Či máme? No, niečo nájdeme. Hej, už dobre. Niečo nájdeme. A teraz, tá sonda, keď... už to vozítko teda, pošle najprv obrázky, potom urobí tú trasu, získa vzorky, niečo zanalyzuje, niečo si uskladní, aby za 7 rokov sme preto prišli. Tak to je také dosť dlhodobé plánovanie, má ten vozítko. Vozítko. Ale toto všetko, aspoň takto laicky sa zdá, že to sa dá za pár mesiacov urobiť. Alebo možno za... Aj no, takto. Normálne fungujú v podstate... Fungujú takéto misie tak, že oni majú nejakú plánovanú životnosť približne rok, maximálne dva. Jak bolševikovi sme dávali rok, maximálne dva, tak tu je to tiež tak. To, že tie vozítka prakticky všetky ďaleko prekročili... Ale čo potom budú robiť? Ty môžeš skúmať ďalšie oblasti, však to je takisto ako... Ale stále to isté, že vzorky odoberať. No tak áno, len preskúmaš oveľa väčšiu oblasť. To znamená, to je presne to, čo som hovoril, že asi aj pôda v tom Šamoríne je iná ako v Košiciach. A keďže si tam nikdy nebol, tak všade, kam prídeš, si prvýkrát. Hej. To je presne to, čo povedzme, bolo aj Marťanovi, hej, čo hovoril ten Mark Watney, že proste kamkoľvek prídem, som tam prvý. No. Som tam prvýkrát. Hej. To znamená, že
dokážeš zmapovať väčšiu oblasť? A máš väčšiu šancu, že na niečo veci. Nájdeš. Máš väčšiu šancu, ale môžeš nájsť aj úplne iné a nové veci. Môžeš naraziť aj na veci, ktoré si nepredpokladal. Dobre, ale teda myslím týmto otázkou to, že táto misia má plánovanú dĺžku nejakej aktivity akú? Myslím, že je to okolo roka. Že rok bude to vozítko nejak tam chodiť a niečo robiť? Minimálne. Hej, to je teda taký ten základný plán nejaký. Dobre, a to samotné pristávanie už my zo Zeme neovládame, to je ten 7 minút hrôzy, ale toto už ovládame? Áno, samozrejme. Že to bude celý ten rok riadené z toho riadiaceho centra? To už potom je tak, že sa vlastne, no tu máme taký malý obrazok v podstate, kde vidíme aj teda tú helikoptéru, tu. Hej, to je tu. Ja sa pokúsim ho ešte trošku zväčšiť. Ano. Tak. Ja, to je taký droník vlastne. To je malý dron, hej, v podstate. A že tu sú jedné tie... Oni sú nad sebou dve, tu je jeden, tu je druhý. Menší, ten hore. Áno, hore je ešte antena, a tu dole je vlastne také malinká kvázi krabička, kde sú nejaké kamery, nejaké čidla, nejaké prostredie. A to tu sú pristávacie nejaké nožičky, alebo čo? A to sú nohy, ktoré hej. Dobre. Čiže takto to vlastne vyzerá. Dobre, a teda, že keď dokončíme tú fázu odoberania vzorkov, a povedzme, dobre, rok, hoci neviem si teda predstaviť, že čo sa rok robí? No vieš, to je tak, že než sa napríklad to niekedy trvá dní, celé dní, možno aj týždne, kým sa rozhodne, že sa pohneš niekam. Lebo ty skutočne nemáš šancu naprávať chyby. Keď raz urobíš chybu, napríklad, že sa dostaneš do miesta, kde je hlboký piesok a zakopeš ten rover, už sa nikdy nepohne. To znamená, ty si skutočne musíš byť istý, nesedíš na ňom priamo, aby si videl, že tuto to nevyzerá dobre. On má samozrejme kamery, ktoré sledujú aj spredu, aj vzadu, proste kam sa hýbe a tak ďalej. Ale myslím, že na Spirite sa presne toto stalo, že sa dostal do situácie, že sa mu napríklad zablokovalo jedno koleso. A keď si zablokuje koleso, tak mu pôsobí ako brzda. To znamená, že vôbec hýbať sa s tým vozíkom potom je ťažšie a v určitých terénoch už nemožné. To znamená, že skutočne si chceš byť istý, že tam, kde ideš, nezapadneš, neprevrátiš sa. Nestane sa ti proste niečo podobné. Čiže to plánovanie tej trasy je pre nás, ktorí sadneme do auta a ideme 300 km alebo 600, je neuveriteľne konzervatívne. Tam skutočne, že pohnúť sa o pár metrov niekedy môže trvať dni. To znamená, že pre istú trasu je rok ešte dobrý čas. A to len si tak predstavujem, že keďže to je riadené zo Zeme, z toho riadiaceho centra, tak tam sú nejakí ľudia, ktorí majú zhodok si smenu a potom vystredujú iní ľudia a tí si odozdávajú, že teraz sme išli tuto 2 metre, ty choď teraz hentam meter? No, je nejaký tím, ktorý rozhoduje o tom, že teda čo sa bude diať ďalej a potom je tam nejaký tím, ktorý plánuje tú trasu, je tam tím, ktorý to softverovo nejakým spôsobom zariadí, následne sa pošlú tie pokyny vlastne tomu vozítku na Marse a to vozítko už potom autonómne ten pohyb nejakým spôsobom robí, zase to niekto kontroluje na Zemi. Hej, to spätné teda tie zábery a tak ďalej. A zase to nejakým spôsobom vyhodnotí. Dobre, kam sme sa dostali? Niekam sa dostaneš? Potrebuješ si zase nasnímkovať to okolie. A znova celé a tak jasné. Potom môžeš mať fázy, kedy skutočne sa len niekam dostávaš. Že neriešim nejakú veľmi vedu teraz a že idem, ja neviem, 200 metrov. Ale tých 200 metrov mi môže trvať mesiac. Je to znamená, že tam skutočne ten čas plynie. Nie, že by som nevedel ísť rýchlejšie, ale z opatrnosti. Pre istotu nejdem rýchlejšie, lebo neviem, na čo narazím po 20 metroch. Môže sa mi stať, že po 20 metroch narazím, hovorím, na nejaký malý kráter plný piesku alebo niečo podobné. Dobre. Toto sa už teda 6 mesiacov deje, že sa blížime k tomu a v tejto chvíli už sme o veľa tisíc kilometrov bližšie než na začiatku tejto diskusie. Už vidíme tak. Ten Mars oveľa väčší, než bol pred pol hodinou. Dobre. Pristaneme tam, začneme toto všetko, urobíme to, vzorky nazhromaždíme nejaké, pošleme, fotky a tak. Kedy to bude považované za úspech? Ja si myslím, že v tomto sú ľudia, ktorí tieto misie plánujú, veľmi opatrní. A samozrejme už pristať je obrovský úspech. Akože dostať na Mars funkčné vozidlo, bez toho, že by sa mu čokoľvek stalo, je obrovský úspech. Vždy. Napriek tomu, že sa to podarilo v minulosti, ale tam je toľko možných zlyhaní, toľko možných momentov, kedy sa môže niečo zlé stať, že už to samotné pristátie, ak to vozítko naozaj pristane na Marse a pošle nám prvé fotky, to je dôvod na búchanie šampanského, bez debaty. Lebo to je proste po tej dlhej ceste s tým otvoreným vesmírom, kedy sa skutočne, tam stačí, aby mikrometeroid trafil proste to vozítko, je to nepravdepodobné, ale mohlo sa to stať.
že tam niekde proste, a to preletí jak gulka proste maslom a poškodí to niečo, dva plošné spoje niekde a sme vybavení. Dobre, to znamená, čiže, sa mohlo stať čokoľvek. Áno, čiže... A každý ďalší krok je potom už zase niečo. Jediný problém s tým búchaním šampanského je, že máme lockdown, čiže keďže sa to stane o 10. večer, to už ešte aj pozáchať za vychádzania. Čiže, Dobre, no. Teraz, ty to budeš večer pozerať? Určite. A ty pri tom už vieš presne, čo, ty vlastne vieš, čo sa udeje. Neviem. Nikto nevie, čo sa udeje. My si myslíme, že vieme, čo by sa malo stať. Ale nevieme, čo sa stane. No 99%, nie? No ale 1% je ešte dosť veľa. A teba to poteší, keď si to pozrieš? Samozrejme, že ma to poteší. Lebo to je presne zase moment, že môžeš byť pri niečom, aj keď nie osobne, lebo samozrejme človek sa na Mars kvôli tomu nevyberie. Čo je ďalší krok v našom ovládaní priestoru mimo? Súvisí to nejako, lebo to sú teraz také roky, čítame všelijaké také beletristické, alebo aj troška prehnané a také správy a informácie o tom, že ako sa teda už pripravuje človek, ktorý pôjde na Mars, nejakí dobrovoľníci, dokonca, že aj laici tam môžu ísť a také všelijaké veci. Toto s tým nejako súvisí? No súvisí to napríklad s tým, že to, čo sme ešte nepovedali, že na tom vozítku je takisto jeden experiment, ktorý má vlastne poprvýkrát sa snažiť vyrábať z tej CO2-ky kyslík. To je chemický proces, ktorý dávno poznáme, dá sa bez problémov na Zemi samozrejme zrealizovať. A teraz ale prvýkrát sa vlastne v prostredí reálnej marsovskej atmosféry bude na veľmi malých množstvách samozrejme skúšať to, čo napríklad Marťanovi už funguje ako zavedená technológia, to znamená vyrábať v podstate kyslík z CO2-ky z normálnej atmosféry na Marse. Čiže to je jeden moment. A ešte jeden taký zaujímavý moment je takisto to, že my vlastne prvýkrát budeme počuť, pretože na sonde sú aj mikrofóny, jednak zvuk pristátia a potom aj zvuky samotnej sondy a počasia na Marse. Lebo Mars tým, že predsa len nejakú atmosféru má, tak sa tam zvuk šíri a tým pádom si budeme vedieť, budeme si môcť poprvýkrát vypočuť vietor na Marse. A to už dneska večer? Nemyslím, že to bude. Možno to pristátie bude aj so zvukom, ale ďalej neviem presne. To záleží od toho, ako sa rozhodnú JPL, ale pre mňa je to vždy určitý krok dopredu. Ty vieš, že ja som zástancom toho, že ľudia majú lietať do vesmíru a že to nie je luxus. Ja to poviem za základný výskum. Je to to, že vôbec vieme, kto sme, prečo sme, ako sme sa tu zobrali, prečo práve takto. A navyše nás to môže ochrániť pred osudom dinosaurov. Pretože ak neovládneme ten vesmírny priestor okolo seba, niečo nenaučíme sa v ňom fungovať, niečo do nás tresne, tak do nás hocikedy môže tresnúť niečo. Aj keď to budeme vidieť, aj keď budeme vedieť dopredu, že áno, toto sa na nás rúti, ale nebudeme mať prostriedky, ktorými to budeme dokázať odvrátiť, tak nám je to na nič, že to budeme vedieť. Ako to je... Budeme mať len strach. Tak. Juraj Petrovič, ďakujem, že si prišiel. Tak. A teraz iba si urobím takúto kontrolnú otázku, že... Aj predtým, s predošlým hosťom, s Rišom Kolárom sme hovorili o pandémii, o tom, jak to hrozne nezvládame celkové, ale hlavne tu na Slovensku. A riešime odchody z koalície a všeličo riešime a to, že táto koalícia robí také blbosti, ktoré potom privolávajú návrat tých, ktorých nechceme, ale nám to dávajú za vinu, že my ich vlastne chceme. No toto riešime. Rok. Jasne. Všetci. Riešenie letu na Mars je liečivé? Ja si myslím, že áno. Lebo odpútame svoju pozornosť od toho, v čom sa každý deň nejakým spôsobom proste máchame, aj keď to tak škaredo poviem, alebo ňahňáme možno, lepší výraz. A môžeme zamerať svoju myseľ trošku smerom k tým hviezdám a smerom inám. A k niečomu, čo naozaj snáď sa podarí. A keď si na začiatku hovoril o tých vedcoch, ja si myslím, že aj táto pandémia je, a či to je Rišo Kolár, či je to Paloček, či to ďalší aj slovenskí vedci, práve naopak nám ukázala, ako sú vedci neuveriteľne potrební, lebo bez tých vedcov by sme kapali ako muchy presne tak isté, ako pri španielskej chrípke. My napriek tomu, že tých obetí je strašne veľa na naše pomery, však teda na Slovensku minulý rok umrelo viac ľudí, než cez druhú svetovú vojnu, to je strašné,
Ale na druhej strane my máme vakcíny. A tie vakcíny by bez tých vedcov nevznikli. To znamená, to sú len iní vedci, ale to sú zase len vedci. Nikto iný to nespraví. Nikto iný nás z tohto prúšvihu nedostane. To je to, čo nás hnevá, možno aj na tej vláde, že tá proste namiesto toho, alebo na premiérovi, poviem to na rovinu, namiesto toho, aby počúval tých vedcov, riadil sa tými radami a dal si povedať, že proste toto je tá cesta, hej, toto funguje a toto vieme, že to funguje, ani atomovky, vodíkovky, neutronovky a neviem čo, hej, a sputník a hore dole. Tak keď si predstavíme, že by niekto ako náš premiér chcel dostať sondu na Mars, vieme, kde by skončila, vo Fekišovciach. Nie, to proste to nejde, to sa jednoducho nedá takto robiť. Takže ja si myslím, že toto je ukážka mnohým ľuďom, že bez vedcov sa nepohneme ďalej a že reálne nám zachraňujú životy. A teraz, či sú to vedci, ktorí nám zachraňujú životy vakcínami, alebo sú to vedci, ktorí nám zachraňujú životy ochranou proti možno asteroidom, ktorí niekedy by možno mohli prileteť. Stále sú to tí vedci. Ja mám nesmiernú úctu k vedcom, nie som vedec, som technik a údobník a neviem čo všetko. Ale obdivujem ľudí, ktorí sú schopní celý život venovať proste jednej veci a byť v nej tak dobrý, že majú patenty, že dokážu vymyslieť úplne veci, ktoré teba, mňa v živote nenapadnú, že takto by sme mohli. mRNA vakcína je fantastická vec. Niekoho napadne, že ja naprogramujem inú bunku, aby vyprodukovala niečo, čo môj imunitný systém naučí, ako sa má brániť. To je úžasné. Čiže to sú presne tie veci, ktoré nás posúvajú ďalej. A tým pádom aj to pozeranie na ten Mars je niečo, čo nás možno zase zbaví možno trochu strachu a urobí nám radosť. Úplne na záver, ty si okrem iného aj politik, to si ešte nepovedal, ale dlhodobo sleduješ, ale nielen sleduješ, ale aj vstupuješ troška do toho verejného diania. Aj v týchto voľbách na posledných si, myslím, že dokonca kandidoval. A teraz nedostal si sa, lebo som sa nedostal. Viacerí sa ako z OKS dostali a ty sa nedostal. Lebo že všetci sa nemôžu dostať, ale jasne. Po roku, a teraz fakt povedz, že jednou vetou, že ľutuješ, že si sa nedostal? Bude to veta rozvíta. No. Na začiatku ma to možno mrzelo viac ako teraz. Po tom roku je to skutočne také, že aj po tom, čo sa teda stalo včera, teda jak sa Miro Kolár rozhodol odísť, a veľmi dobre rozumiem tomu, prečo sa rozhodol odísť, a musím povedať, že aj vzhľadom na to, čo sa mne odohralo aj v profesnom živote za ten rok, musím povedať, že to veľmi neľutujem, pretože tam, kde teraz som, mám oveľa väčšiu možnosť niečo urobiť a zmeniť, ako by som mal v tejto konštelácii, možno v tom parlamente. A tá miera frustrácie by určite bola oveľa vyššia. Takže ako neľutujem to, ja som vyvodil samozrejme pre seba dôsledky, ja som sa zdal funkcií v strane a tak ďalej, lebo proste myslím si, že treba sa venovať jednej veci poriadne. Ale keby to vyšlo, tak by som samozrejme robil všetko preto, aby tie veci boli čo najlepšie, aby sa nejak darilo proste urobiť to, čo sa dá. Len problém je tam skutočne v tom, že keď sú vysielané signály a príjimač je pokazený, tak to proste nejde, to sa nedá. Hej? A tým pádom potom ja len tak typujem, že by si skončil asi rovnako ako Miro Kolár. No typuješ správne. Ja som si práve povedal, že byť tam, asi by to dopadlo rovnako. Juraj Petrovič, ďakujem. A ja ďakujem. Diskusie Pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.